No priatelia, takto to začína. Takže v príprave v plnom prúde. Aj Havo sa prišiel pozrieť. Havona. Mirči, dobré mesko? No, mesto nechce. Výborne, šikovní. Každý má svoju úlohu. Mesto nechce. Ahoj. Hej, Vojtík, joj, toto tu už vyzerá dobre. Veslár číslo 1. Dobre, tu sa nám to už kúri na druhý kotlík. Výborne. Rozkladá sa už aj toto tu na parádu. Tešíme sa. No priatelia, a ideme kúpiť nejaký chlebík. Aspoň zo 30 chlebov, lebo čakáme účasť dosť veľkú. Takže šup do mesta po chlieb. Dala čili. Čili ja ešte nedali vôbec. To je ale na stôl. ATV banda je tu, tieni, stíne katedrál. No a za chvíľu môžeme začať. Tu sa nám rozkladá kapela. Najlepšia kapela široko ďaleko. Kapela Ranč. Ranč, dobre vravím. Sú to najlepšie krčmárky v okrese. No priatelia, tak už sú tu skoro všetci, takže si ideme pozrieť. Poďte. Ideme.
A čo ste nešli ďalej? Zľakol som sa. Čo, kopčeka? Ja som sa stáchol. Áno, je výborný. Ešte je studený, už je teplý. Dobre, dobre. Ahojte. Čaute, dobrú chuť. Čau. Ahoj. Dobrý. Hej, čau. Čaute. Boli by sme Bohu poďakovať. Boli by sme Bohu poďakovať, ak to dovolí. Vy by ste sa tak aj pohodli. Dobrú chuť! Ďakujeme! Mládenci, dobrú chuť! Dobrú chuť! Ahojte! A dobrú chuť! Ahoj, ďakujem! Dobrú chuť! Užívajte! Čau! Ahoj, Pálko! Čau! Ahoj! Čau! Slnko mu svieti! Ahoj! No ako, deti, dobré? Opa! Opa! Jen brýží máme úsmev. No teda. Ľavák? Nevystrelí. Nie. No, nevystrelí, jo. Ale... Čau, tie. Bolderník udeží. Áno, normálne to môžem... Neskoro sa pýta, keď už to mám v ruke. Dal mu to do ruky, nevystrelí, nie. Najdem, tady je tu lásko. Patrne potom. No ahojte! Výborne, výborne! Čau! Ahoj! Aj vás je vyvozkávať! Ahojte! Všetci, hej, tuto je, aj ste to gabašoval? A že k vám išli, nie? Ja sa im bol zavieť hore. Tak poďte si tu, k ním.
Zober si dáku, nech si komplet, hej, no, tak, dobre, dole, dole mier, nie na ľudí, dole, dole, dobre, a tu pozri, super, dobre, keby si sa bál, tak pobúchajú jej po chrbte, hej, pobúchajú po chrbte, keby si rýchlejšie, môžeš rýchlejšie, hej, dobre, sa silno, nespadne. Ďalší vajček. Hej. Máš si dve, tak môžem vyjetriť. Dobre, však to je všetko. Ja mám doma. To sa jej silkom páči. No, brý deň. 4-krát vyhrala hráčku. Dobre, dobre. Chcem si dať takého doma, dobre, vidíte. Asi hej, ale potom asi pôjde s tým, takto. Hej. Asi hej, aby si, lebo sa nebude vláda držať. Poslúchala? Chcete ho aj nás pečiť? Áno, to je dobré dieťa. Úsmev, teta, úsmev! Úmaria! Pomokila sa budú smievať. No. Mária, o tebe snívam ja. Mária, Diana, Diana. Máš oni tu. Ja mám diviaka. Diviaka máš? Veľmi dobrý jelení guláš, perfektný. Janík, to bude najlepší guláš, aký si chcete. Ráno pláčem v bedne sní, živnotý bez sní, krásna. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako? Dobre. No chod sa previesť. Sama s ním. Nenalezne nikdy klid. Krásna Váhová Diana. Behaj, behaj! Ideme tu pozrieť na špetku, áno, tak nahodím americký úsmev. Zvieratka, alebo motýlino. No čo namalujeme, babi? No, tak to práve neviem, ale... Ale niečo, hej. Ale dačo z toho hádam bude. Super. Ja by som jej to tak spravila, že tu by som akože vyhodila. No, zdravíme aj tu týchto malých dvoch. Čaute, čaute. Ó, tu už sú pomalovaní. Úsmev, dobre. Podpis, úsmev. Mladá slečná, šupi lupi. Svetie a dom, malce, no a pír.
zůstaň, kde stáš, tak zůstaň, kde stáš. Nemáš morku, tu čel, la, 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 čekáš ve športu, stojí tě, stojí tě, stojí tě, zůstaň, kde stáš, tak zůstaň, kde stáš. Tak už máme sice mesiac október, no ale nevadí, za pár týždňov alebo za pár mesiacov príde maj. Ahoj, za chvíľočku. Keď si počkáme pár mesiacov, tak znovu to bude mesiac. Jasné, jasné, za chvíľku. Čau. Tak ešte raz. Serus. Akož. Výborne. Ideme voziť malého. Tu. Kde ísť od toho? Tak ideš ty? Ajo, nechaj ho. Oddychuj. S tebou je stále. A keď sa budeš báť, tak Ujovi pobuchaj po chrbte, hej? Ten odostaný pohľad. Robte sa môžu, čo chcete. Nejde srať. Nejde spať. A už to je lúčenie. Nie. Ideme teraz? Teraz ideme? Ideme na to? Prvej, čo je? Poradí. No dobre, jasné, jasné. Keď sa necháš, vedú na kraji. Dievča neverné, tedy nesmieš ľudí bez viene. Veď sa tým nezrúdil celtičký svet. Či na ňom už jednej lásky nie. Keď sa necháš, dievča neverné, tedy nesmieš ľudí bez viene. Dobre. Keď sa nechá dievča nevede, tedy nesmieš ľudí bez siene. Dodáme si ešte jedno v tomto kolečku a potom zase prenecháme priestor ľudovej hudby. Ako bolo? Veľmi dobre. Super. Pozrieme po prestávke aj na tým, čo majú radi pomaranče. Ešte sme sprostili. Jasné, jasné. Zatiaľ ideme sa pozrieme trochu. Idete ďalšie, či oddychujete? Je, môžeme. Tak poď, bráno. Hej! No poďte, obaja, poď ty sem. Hej! Máš tie oči jak tulíky, máš ich jak je čas Afriky, no ty si však kráska sluníka. Bývaj tam, rozumím, chcem len tvojou krásou prenikáť. Viem, som iba chlapec bielý, som naozaj bielý celý, tme ti vlastným telom zasvietím. Treba, že som tak smelý, viem, že ty máš radši čierny, ja ti ale budem veľmi vytávať. A kde už ide? Hej, môže. No. Úsmev, babi. Sofi. No, Janik. Čau. Čau, Ľubo. Ahoj. Čau. Ty si tiež teraz prišiel. No dobre, poďte si sadnúť. Nespoznala ma. Čaute. Ahoj. Čau. Bratku. Nazdar, ja mám cerus. Čau. Ahoj. Čau. No ako? Dobre. Dobre, autíčko.
najpeknejšie. No, hej, no, no, no. Call of Duty. Ale my traja by sme sa mali dať. Dobre, dobre. Aj ty si strkneš. On sa zamkol, nebez. Ahoj, kde si? Á, no? A ty si to vieš otvoriť. Ty si aký frajer. No a zakývaj. Čau. No. Maminka. Tatík. Tak. Ideme týchto dvoch. Tu sme pristili. Ako chutí? Dobre. Nemôžeš tak ukázať, ale ťa vystrihnem. Preto som tu ukázal. Iní smejú. Dobrý deň, teta. A čau. Čo je? Veď sa usmej. Sofia. A čau. Čau, čau. Iba ja ťa chcem boskať. Keď sa vás... Ahoj. Ja čau. Skáč mi, nezdravím. Čau. Ja som negáčo. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Veď si poďte sadnúť aj vy. Tak poďte, ja postojíme. No čo ty? No, ty mačka. No poď, čo ideš na štvorkolku? Hej! Jsem se zvládnil a teď nemám, nemám klid. Ale čeští jasně tě mám rád. Stále někdo zvíká, věčně zkuste drhání. Zvedou z prchu, měl bych si dát. Na to budu jsem vystřel, růža s papíru. A že byl kluky jak jedle, a rozhodl se hnedle. A vodil na západ je zátok, který mám tak rád. Jen ti mi stojí za můj život, kdo tě dá. Bez tebe za to nic není, jen ty jsi to moje, hej, moje potřebí. A dobře, ty jsi to moje zlato, zlato, kručí. Thank you.
No čo, chlapci, ako bolo? Dobre. Dobre. No čo teraz? Pozor. Opa. Yo paro mucho mira, eres con la chica.